I'm Netsuke. No shit. That's the wrong point to start with. Čaute, ja som Dolix, sledujete druhé vydanie relácie Evolution na Clue TV. Premiérová časť mala úžasnú sledovanosť a pozitívne ohlasy, za čo vám s celým štábom veľmi pekne ďakujeme. Priniesli sme vám zatiaľ časť z reportáže z festivalu Levidrol a dnes sa tam vrátime. Porozprávam sa s mladým chalaniskom z Hospital Records, ktorý si hovorí Netsky. Je medzi vami niekto, kto ho ešte nepozná? Nie? Super. A Gabanu toho tiež poznáte, že? Ten vám porozpráva o začiatku drumbassu na Slovensku, no a Kubo s flautistárom prihodia aj nejaké tie pikošky. Takže, vraciame sa na duchonku. Na duchonku! Netsuke, you're watching Clue TV. Big up. How are you doing? Hey, very good, thank you. You will play in a moment. So, have you seen the crowd there? No, not yet. I just arrived actually. Those two lovely gentlemen brought me over here from the airport. Yeah. I can't wait to see it. Like I've heard it's kind of a Baywatch kind of scene, so I'm looking forward to see it. It's really amazing. You should look forward. Cool. Producing when did you start? What's the reason? What influenced you? Well, that's a long time ago, I think. And I started making music when I was 14 or something. So that's 8 years ago now. But yeah, well, I got into drum and bass when I was 16, 17, I think, and like professionally for like the last 3 years I've been making music like every day. I've always been into like electronic music, but next to that I listen to like loads of other music. Like I guess I was making drum and bass for 2 years, and I kept sending stuff to hospital, and I kept asking for their feedback and see what they think about my music. But after I think like a year and a half, they started like giving me feedback, and they said like, yeah, we like it, keep sending stuff, don't send it to anybody else. Like get me up a little bit, and yeah, that was one of the best days of my life, of course. Hospital is like it's one of the labels that like that's why I've seen like the last couple of years. They always try to like find really young talent. That's great. Yeah, it's amazing. And for other young people. Yeah, exactly. Well, like I like to think about my music as like just like really musical drum and bass. Like it's electronic music and it's still dance floor, so there's a lot of bass in it. But there's some people who call it like drum and bass that's close to pop music, and I don't. Well, it's not bad to like give that explanation. It's a good word for it because like. I'm not into pop music at all. Like I don't like the most commercial things of it. I just wanna like get a perfect way in between. Just how it feels. Yeah. Just what I've never made a tune I don't like myself. It's all about the music. It's all decide like what's in yourself and what you can do. You don't have to like care about anybody's opinion about what program you use or whatever. And you can use any program on the market, like the cheapest program or the most expensive program. Okay, so enjoy your playing. Enjoy your crowd. Yeah, I can't wait to see the crowd. Okay, cool. Nice to meet you. The system destroyer. Bring the paranoia. The system destroyer. Bring the paranoia. The system destroyer. Bring the paranoia. The system destroyer. Bring the paranoia, the system destroyer. No one will hear, best believe the fear. Reading up inside, no one will hear your prayers.
haunted, the hunted, straight through your mind. Bring the paranoia, the system destroyer. Yo, yo, listen to sickness. Yo, yo, listen to sickness. Make you bring the paranoia, the system destroyer. Bring the paranoia, the system destroyer. Máme tu ďalšieho pána na holenie, Mr. Gabána, a ne otec slovenskej drumbassovej scény. Gabko, prosím ťa, čo si tam vystrajal hore na pódiu? No neviem, snažil som sa uhrať dobrý set, akože fakt som mal pripravených pár trackov akože na tú hodinku a bavilo ma to, akože bolo to dobré. Bolo to super, ale ja som mala skôr na mysli to rozhadzovanie. Čo sa tam rozhadzoval? Ja, mali sme nejaké trička, ktoré som chcel odprezentovať, trošku dramatik a trošku zviditeľniť naše dramatic session, ktoré robíme momentálne raz mesačne v rámci New Spirit klubu. Ľudia potom šaleli, išli ako diví. No, mali sme málo tričiek, akože dali sme len pár kusov. O to sa musia viacej vážiť. Je to limited edition. Vždycky sa v rámci Dramatic Session snažíme volať okrem zahraničných hostí aj niekoho zo Slovenska, také tie mladé objavy. A akože presne to, čo som chcel, aby sa to zviditeľnilo, bolo to akože zase niečo nové, zase niečo na oživenie, aby ľudia sa naučili trošku brať aj to, že nie je to len o tých zavedených menách, ktoré sme akože síce aj my, ale akože že treba to trošku oživiť aj týmto spôsobom. Keď sa bavíme o otcovi slovenskej drumbassovej scény, čo už je možno oťukané, je to fakt dosť klišé, nemáš to rád. Ale tak povedz nám, ako si sa k tomu dostal, možno stále veľa ľudí o tom nevie, ty si už naozaj veľa rokov v drumbasse, takže porozprávaj o tých začiatkoch. No, oni sú to veci pomaly, ktoré sa dedia, hej, akože že ono sa to pomaly prenáša, hej, akože keď sme s tým začínali, akože nikto nepočítal, ako sa tá scéna rozvinie. Keď sme začali robiť prvé drumbassové akcie, vôbec tam nebola myšlenka robiť z toho nejaký mainstream alebo niečo, išli sme do toho s tým. Je to tu nové, je to perspektívne a akože chceli sme nabádať ľudí práve na niečo nové a fakt sme začínali, ja neviem, 20-50 ľudí, po 2-3 rokoch sa to rozvinulo v rámci ešte bývalého klubu. Začať to v tom malom a rozbehnúť to do toho veľkého a zrazu sa z toho fakt stane mainstream, s čím ani nepočítaš, je veľmi veľké prekvapko, že fakt tie drumbassové veci, ktoré sa hrajú, počuješ v podcastoch, počuješ to v reklamách, počuješ to všade, je to podmaz, je to dôležité pre ľudí, je to energické, je to dobré, ľudia to berú, majú to radi, je to veľké, je to scéna, ako z roka na rok to rastie. Chcel sa spýtať ohľadom produkcie. Hral si dneska svoje nejaké tracky a druhá vec, čo ďalej s produkciou? Fúha, ťažké otázky mi dávaš, ale... Musíš zodpovedať, musíš. Jasné. S produkciou je to tak, akože... Také som povedal, že som lazy dog. No však áno, akože priznávam sa k tomu, len hovorím akože... Čo sa týka produkcie, je oveľa viac mi vyhovuje s niekým spolupracovať, je to oveľa lepšie, je to oveľa živšie a fakt akože, že keď si k tomu sadneš len na víkend, akože má to oveľa väčší význam. Čau, tu DJ Gabána, zdravím Glue TV, ahoj. Yo man! Yo man! Yo man!
Naughty Star pre chvíľočku dohrali, hneď sme ich sem dotiahli. Chalani, ako sa hralo? A bylo to super, lidi fungovali a myslím, že ta energie tam byla, ta zpětná, ten feedback byl. Dobre sa mi hralo a skvele som sa bavil, hlavne tá druhá polovica bola, myslím, že asi taká našlapaná, dobrá. Vy ste mi hovorili, že by ste sa veľmi radi bavili o ženách, deťoch, prírode a zvieratkách. Takže poďme na to. Ženy? Áno, nie. Ženy, ano, rozhodně miluju ostatně jeho sestru a to je ta nejskvělejší žena, kterou jsem na celém světě poznal. A nechci žádnou jinou. Deti? A ještě pracujeme na nich. Kupko, ženy, deti. Ženy sú v pohode a deti tiež sú fajn. Ako mám k tomu nejakú... Čo mám k tomu? Neviem, je to... Pozitívny vzťah? Mám pozitívny vzťah k ženám, k deťom zatiaľ. Kolonka, zvieratka. Áno, nie, možno. Zvířátka pěstuju, ale ano, mám psa. Pestuješ zvieratka? Ako ich pestuješ? Dávám mu žrádlo. Takže ty ich pestuješ? Viete čo, povedal by som to takto. Mám takého psíka, ktorého chovám a dávam mu najesť, čiže dávam mu papať a tak si myslím, že ho pestujem. No. Ja pestujem sám seba, chcem mať psa niekedy, to bude. Ty si také zvieratko. Áno, ale malé. Ja som malé šteniatko dikobraza. On má takovýho velmi píchavýho dikobraza, bych tak řekl. Ako vieš? To je velmi intimní. Ako ste sa k sebe dostali? Tak tuhle otázku jsem jednou dostal, takže vím, jak na ní odpovědět. Bylo to vlastně díky nějakému hraní v Čechách, díky vlastně jeho, já to řeknu, jeho původní lásce, díky Elvírce, se kterou já jsem hrozně rád hrál. A on s ní tak jednou přijel a zjistili jsme, že máme stejný vkus, že se nám dobře hraje, no a pak jsem se zamiloval do jeho sestry a já nemůžu vlastně jinak, jo, no, takže... A hovorí čistú pravdu. Super, dobrý chlapec. Čo hovoríte na tento festival? Zažili ste možno niečo nepríjemné, alebo máte nejaké niečo, čo by ste podotkli, napríklad čo by mohlo pomôcť organizátorom do budúcna? Tak, za prvé, organizátory znám velice osobně, to znamená, nemůžu říct nic negativního a ani nechci, protože jsou super. Leditrol funguje v Čechách a je maximálně dobrý a jsem rád, že se rozšiřuje a myslím si, že se bude rozšiřovat dál a já klukům přeju, aby to tak bylo. A co se týče lidí, tak slovenská populácia bola vždy, ak by som chcel povedať tak, akože cez to srdce, vieš? A to je super vidieť takých ľudí, ktorí tam tak skackajú a skutečne mám tuhle scénu rád a jsem rád, že Leditrol je na Slovensku. Aj my sme strašne radi. Kupko, ty si bol dneska už taký dosť unavený po včerajšku, ale aj tak. Ako vnímaš festival? Vnímam ho veľmi dobre. Kamarát Ivan mi dal mysli tyčinku a energetický nápoj a tým pádom sa moje stavy napravili na dobrú hladinu, ale je to tu úplne super a som rád, že to prišlo z Čiech a SNK na Slovensku, je to super. Neviem, mne sa to veľmi páči. Chalani, vy ste teraz robili nejaký mixtape, ktorý bol skôr deepovo ladený, ale ja vás poznám, ale veľa ľudí nie a trošku si vás niekedy zaškatulkujú. Vy sa vlastne orientujete nielen na ten deep, ale aj liquid, alebo pre mňa sú to tracky, ktoré sú fakt energické, majú silu. Tak, přesně tohleto my jsme mysleli, jako že si nás lidi možná zaškatulkujou, ale my víceméně reagujeme na to publikum. To znamená, od nás se dá čekat hocičo, by som povedal. A jestli jste připravený na likvidní a deepový sound, tak my vám tam pustíme nějaký prasárničky a
a bude to úplně pomimo. Každopádně si myslím, že v současné době, můžu to říct, připravujeme mixtape, který se jmenuje Garbage a podle názvu je to odpad a to bude takový festový neuro, že... Na to strašně těším. Těšíš se? Já se taky těším. Já ľúbim neuro. Protože to bude tak vyvrčený, to tak úplně rozhozený a rozlámaný, že si nás už nezaškatulkujete vůbec nikam. Ako ty hrávaš? Podľa čoho sa riadiš? Je to naozaj len to publikum, alebo sa pripravuješ dopredu? Ako kedy, ako ja sa na niektoré vystúpenia sa snažím, že nie že pripraviť, ale proste mám, čo chcem odohrať. Áno, aj chcem odohrať niečo a to aj odohrám a ostatné sa nejak zväzí popri tom a tak sa snažím vnímať tých ľudí. No. Ja sám mám rád celé spektrum toho zlomeného bytu, ako ja nejak sa neškatulkujem, ale keď je nejaká takáto akcia a ľudia sa chcú baviť, potrebujú podľa mňa momentálne toto publikum chcelo energický zvuk, tak proste... Ono je to vidět i dneska, my jsme chtěli udělat takový stop time a pustit něco, co je úplně jiný mimo vlastně to, co se tady hraje. A nakonec jsme skončili tak, že ne, že jsme hráli to, co se hraje, ale přizpůsobili jsme se vyloženě těm lidem, kteří chtěli slyšet nějaký ty vyvrčený věci a vyskřípaný. A myslím si, že to bylo velice fajn. Bolo to velice fajn. Bylo to fest fajn. Čo ako by sme povedali u nás v Martine, Súčano, bolo to fest pop píp. Tak od začiatku, takže ja budem robiť wow, ty bude pa. Tak ty rob podmazy, ja budem hovoriť text, dobre? A potom řekneme Kubo a flautista. Nechaj to na mňa texty, hej? A keď bude yeah, tak potom už budeš cítiť, že yeah. Dobre. Skúsme. Tak, zdraví vás Kubo a flautista pre Glue TV. Letná festivalová sezóna je už žiaľ za nami, no my si ju pripomenieme aj v ďalšom pokračovaní našej relácie. Zaspomíname si, ako sme sa dobre bavili na festivale Signál FM v Bolniciach. Čakajte exkluzívne rozhovory so zahraničnými interpretmi, Komatikom, Technicalrom, LFB a Silentom. My sa na vás už veľmi tešíme. Čaute!